se rozumeme, není Justice Pedia z mého nového videa na hru Assassin's Creed 4 Black Flag. Čiže v minulej epizóde som zachraňoval pirátov, aby som si vytvoril novú posádku a v dnešnej epizóde ideme drancovať. Morning, Kenway. Not a bad looking tinderbox you got there. You sound a bit green, horny gold. Is it envy? Is mine bigger than yours? No, I reckon it's this Jamaican funk. I prefer the Spanish stuff. So, you've got yourself a fancy brig now. Fine. Well, I'm gonna teach you how to sail all right. And how to take a prize the proper way. Thatch, we'll catch you up at the old fishing village. Aye. Že sa nejdem zase plaviť. Ako hej, je to Black Flag proste, piráti, čo by som čakal kurva. Že to bude ako normálny Assassin's Creed, kde proste dostane sa nejakým spôsobom ku kontraktu a zabíja, to je všetko. Where's your helmsman, Kenway? I take pride in piloting my own ships, Ben. Keeps me alert. Let's make some headway, shall we? I've no need. Zabiť námorníkov pomocou otočného dela. How many prizes did we take together as privateers? There's a chasm of difference between joining a raid and captaining one. Vidím loď. Španieli. Then the spat with cargo. Ideme za nimi. There's a prize worth taking. Good. Take us in close. After you subdue a prize, project authority. Demand respect that you would never give yourself. This weaves a spell over soft minds. For your victims must always have in the back of their minds the uneasy idea from prick to stone. Fire what cannons you will, and land a few strikes in marshal. Musíme spomaliť, lebo to je kam najebeme. It's no fun fishing cargo out of the sea. Ako mohol som jedného zachrániť? Loď vyžazená z provozu. Pokud je loď v plamenech, znamená to, že byla vyžazená z provozu. Môžete buď přiblížit se stisknutím S, se nalodit a pokusit se získat veškerý její náklad, vystřelem ji potopit a získat polovinu jejího nákladu. Já tak potapať asi nebudem často. She's disabled now and taking on a decent amount of water. So keep your cannons quiet. Ideme sa nalodiť. Lay up alongside her. Za predpokladu, že z tej lodi ešte niečo zostalo. Ako dúfam, že ma tu nič nezačne žrať. Však ja idem k nej, iba tak trošku viac horí. Ako bola by sranda, keby som dokázal si prebiť pod vodou, čo by sa možno dalo, neviem. Dobrý deň, mal by som pre vás ponu... Isté, že hej. Počkaj, počkaj, time out, time out. Kamo, chcem si iba prebiť. To je neskutočné. Neviem, prečo sa mi priasla kamera, keby dostal Edward epileptický záchvat, ale...
Áno, je neškodná. Áno. Poď, poď, poď. Toto nebolo na lodenie, že nie? Dobre, tak túto môžeme nalodiť, keďže ešte sa plaví a nie je celá v plameňoch. Ja viem, ako sa naloďuje! To si nevšímajte. Ako čakal som, že by Edward zapískal, lenže... Ako čakal som, že ho kúknem a tento týpek si to nevšimne, ale proste jeho smola. Tak. Čurak 1, čurak 2. Počkajte, aby som mal prevziať kormidlo. Zbraň nechcem zobrať, ja chcem zobrať kormidlo. Ešte raz. Že vlastne na túto loď som nemal ísť a nevolá sa... Počkať, my sme Kauky. Toto je Edward. Čiže podľa mojich výpočtov... ...som niečo dojebal. Ja viem, že už je neškodná, keďže som tam zabil sobu posádku. Ja, hej, tak sú tu... Ja, to sú delfíny, to je v pohode, žralo si nevyskakujú. Áno, pripravíme si kotvičky, hlavne to nikam nenajeba... Počkať. A chcem zliezť, ja sa tam chcem nalodiť svojím spôsobom. Nie, to nie je ono. Ten, ktorý tlačítko mám stlačiť. Ečko je zliezť, Fko nabiť. Shift je to, že proste preskočím na druhú loď. Ja si nevšímajte, ja sa iba dostanem sem hor... Hore na vrch lode a budeme všetci kamaráti. Edward. Neserma. Či prečka vlastne na tejto lodi už nikto nie je? Ja kým sa naučím naloďovať, tak to bude trvať celkom dosť dlhú dobu. Ale verím, že to zvládneme. No respektíve, že to ja zvládnem. Oni majú na starosti... to, že majú... spustiť dole kotvy. Pič. To som dojebal. Počkaj, nebolo tam, že dvojité B rýchle cestovanie. Ja mám ísť asi pri tú zasratú kotvu na minimape.
Ako náhle sú v hre nové mechaniky, ja som úplne v piči. Kamo, ešte raz mi povieš, že je neškodná a ja ťa normálne pri sám Bohu vykastrujem. Máme ju! Tengo un buen día, señor. I am Captain Hornigold, and this is my crew. We're sailors like yourselves, but quite unlike in our purpose. For we intend to take all that you own. Yet no harm shall befall any man so long as he remains at ease. Is that clear? No me mate, señor. Tengo familia. Se lo suplico. Anyone speak English? English? Little bit. Tell your friends we're stealing your goods, and we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar. You got that? Please do repeat. Oh, for fuck's sake. Lock him in the hold, and take everything that isn't nailed down. For the fuck's sake. We have looked at some goods useful for upgrading the ship. It's a shaky feeling sailing about with this much. Čiže pokračujeme. Vynasovaný náklad 35 zo 60. Na to sa. Počka, tá loď je vlastne už neškodná, čo je síce pekné, ale podľa mňa sa na túto loď potrebujem nalodiť, že? Ja sa potrebujem asi nalodiť bez toho, aby som to úplne skokočil. Dobre, to nebolo úplne, čo som chcel, ale vidím ďalšiu loď. Vidím ďalších čurákov, ktorí budú mať asi veľa nákladu so sebou. No tak. Španiel. Aha, čiže keď nemôžem ísť rýchlejšie, tak to cinkne. Hlavne tú hru tým spôsobom nerozbiť. Lebo ja dokážem rozbiť veľa vecí. Hlavne tie, ktoré nie sú moje. No tak prebite rýchle! Už od nás vedia, ale to nie je náš problém, lebo to aj šla k zemi jak nič. A ideme sa navodiť. Jaj, no som ja si pustil na chvíľu kormidlo. Máme ďalšiu loď. Viac menej. Kamo, prosím ťa, uprať sa niekde. To si človek neurobí sám.
Nice. Nechajte mi tiež nejakých Španielov. Pec piatí ich, výborne. Jej, ďakujem, že sme sa už dohodli. Drahocený cukor. A iné veci. Let's sell this cargo and fix up your jackdaw with a few more trinkets. Sod it, you. I'm looking for a prize that will set me up for life. I'd be king of the West Indies, then. We came to Nassau to get away from the likes of kings. Well, I'll be a man of problems. Že tam nie je taká celkom milovaná vesička, ktorá by sa mi teraz celkom hodila, ktorej sa hovorí Fast Travel. No ja mám ísť sem. Aha, čiže keďže tam nemám synchronizovanú vyhliadku, čiže nemôžem si tam dať ani Fast Travel, ktorý ja neviem, či by vôbec fungoval, keďže je to počas misie. Ja som zabudol, čím sa... To som nechcel. Dávali príkazy, aby spievali alebo nespievali. Celkom má to sere. Proste plávanie do prístavu s loďmi nebola vždycky moja obľúbená kratochvíľa. Ani tak nie kratochvíľa, ale moja obľúbená činnosť. Aj kurva. A teraz to tam tak... OK, tu zakotvíme, idem kúpiť nový trup. Zostaňte zatiaľ s loďou na mieste. Nerozumiem ti ani hovno. Čo mám kúpiť? Ja je stredný trup. Aha. Mal som zabiť tých námorníkov. Pomocou otočného dela som aj zabudol. Easy and free. All it takes is a few drops of blood, sweat and a swatch of cloth. We fly no colors out here. Praise the Lagan. So let the black flag signal nothing. But your allegiance to man's natural freedoms. This one's yours. Fly it proud. I will. Hand over the docket I lend you. If we're to keep our republic afloat, we'll need guns as well as gold. That means attacking the navy. So long as they're flying King Philip's colors, we'll not offend our own monarch. As you've likely seen,
The number of merchants roving these waters is 3 score. Inak Filip má včera meniny, keď ideš o kráľovi Filipovi. Celkom veci od veci. It's best to cause a bit of mischief. Catch a few small fish to attract the big ones. That's right. So plunder and pillage as you see fit, Captain Kenway. Získajte náklad kovu vydrancovaný kov. Dám si ešte jednu asasináčku. Keď už som tu. Moc som si nepomohol, ale nasrať. Ale mohol by som ísť na Weave Point, ktorý by mi dal synchronizáciu a mohol by som tu mať potom rýchle cestovanie. A to sa vyplatí. Edward, môžeš, prosím. Ďakujem. Že sme sa dohodli aj napriek tomu, že si nevedel, čo chcem, ale ďakujem, že sme sa mohli dohodnúť. Ako hej, povedal som, že od minulej nájomnej vraždy už to nerobím, lebo čím viac toto robím, tým je to väčšia sračka, ale prečo nie? Asasínsky kontrakt. Pochybný obchod. Na plantáž, na Matan, zás údajne míži pravá ruka mocného otrokáže a hodlá tam uskutočniť nejaký pochybný obchod. Zastavte ho a zabite ho. Aha, takže predsa len sa mám jebať na tú loď. Mal som ten kontrakt odmietnúť. Sorry, že som ti skákal po rybách, ale nie je čerstvá. OK. Rozmýšľam, ako sa mám dostať vysoko, aby som mohol urobiť... Aha, sem. Á, dobre. Nice. Edward, prosím, nerozepsal tú skalu, díky. Ako potom som si všimol ešte tú skalu, keď som padal z tej výšky, ale... Tesne som ju minul. Čiže ten kontrakt je úplne niekde v ryti, teraz ma nesere. Ale zabijem ho pravdepodobne až v budúcej epizóde. Čiže tu už by sa to pre dnešnú epizódu na hru Assassin's Creed 4 Black Flag ukončil. Prečo? Proste pre istotu. A... Ninja Sith 50 sa vám lúči a Serus.